Od manželky doslova ušiel aj s dvoma malými deťmi. Nechcem, aby nás rozvedli, chcem, aby naše manželstvo zostalo pokope, to je moja priorita. No v skutočnosti ušiel pred svokrou. V tom najlepšom príde svokra a začne sa pýtať, že kedy už budem, že chcú ísť spať. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.